Podvečer, ja som Brestovanská, Stanislava. Ja by som sa chcela spýtať na takú možno ďalšiu srdcovú záležitosť Hlohovčanov, ale aj obyvateľov z okolia. Bývam síce v Hlohovci, ale dochádzam a týka sa to polikliniky. Mňa teraz nebude v momentálnej chvíli zaujímať nejaký konateľ a tak ďalej, aj tak si myslím, že je to svojím spôsobom figurka, ale to je vedľajšie, to nech si preberú druhý. Mňa skôr zaujíma to, čo som si nedávno prečítala, respektíve včera v Freštátskych novinách, že odchádzajú lekári. Bývam tam, teda bývala som, bývam tam a keď Pán Boh dá, tak tam aj dožijem v tej časti a vždy sme sa ako decká, keď odišli doktori, možno to vtedy nebolo správne, hrávali v tej časti, kde je teda vlastne park. Bolo tam tichučko, kľud a tak ďalej. A častokrát mi rodičia hovorili, že počkajte, raz vám tá poliklinika bude dobrá, keď budete starí, keď budete sa potrebovať tam dostať a tak ďalej. Lenže vyzerá to tak, že buď sa poliklinika zruší, alebo ja neviem, len viete, akože tí lekári sú po celom Hlohovci. Častokrát cestujem s ľuďmi, so starými ľuďmi, ktorí idú do Hlohovca na vyšetrenie. Musia si ísť pre papier najskôr k svojmu všeobecnému lekárovi, potom k odborníkom. Sama som chodila na cvičenie do Galenosu. Bola, kedy som chodila na polikliniku, práve mala som to kúsok, 5 minút možno, teraz som išla 20, viem, mne to neuškodí, to je vedľajšie, ale jednoducho takí starí ľudia, veď zoberte si, veď oni si musia častokrát nájsť niekoho, kto ich odvezie a tí ľudia si musia brať dovolenky, náhradné voľná a tak ďalej, chýbajú zamestnania a tak ďalej, proste nakupuje sa to. Čiže či mesto mieni niečo robiť preto, aby sa do tej polikliniky, čo si myslím, že sa nestane tak ľahko, aby sa tam vrátili lekári, alebo čo vlastne s takou obrovskou budovou sa mieni robiť. Ja viem, ten doliečovací, ktorý tam je to potrebné, možno by sa to mohlo aj rozšíriť, ja neviem, nie som ekonom, nevyznám sa v tom, ale jednoducho aj nezabúdať možno na to, že za tou poliklinikou je chránená zóna, viete veľmi dobre, že tam máme platanový park, ktorý je jediný, myslím, že v Strednej Európe alebo v Európe celkovo. Čiže čo mieni mesto s tou budovou, keď odtade lekári odídu? Ďakujem pekne. Ďakujem. Stanka, viete dobre, že dnes nemáme štátnych, to poviem, alebo našich lekárov, sú to súkromné ambulancie, ktorí sa rozhodujú, kde bude, kde nebude. Teraz, ako ste povedali, neviem, myslím, že 3 alebo 4 dokonca, že idú do tých priestorov, čo pani Sobolová rozprávala, že sa znova postaví, že idú tam. Ja neviem, či neberú ohľad na pacienta, ale neviem, je to ich biznis, alebo teda ich rozhodnutie, idú odtiaľ. Jediní lekári, ktorí patria ako nemocnice s poliklinikou, ktorá tam je, sú lekári, ktorí sú v diagnostikom centre, to sú jediní zamestnanci. Všetci iní lekári, ktorí sú tam všeobecné, ja neviem, ako sa volajú všetci odborní lekári, sú súkromní. A tí vlastne rozhodujú o tom, kde chcú a kde nechcú byť. Môžem povedať, že nájomné sa tam minimálne 10 rokov nedvíhalo alebo nezvyšovalo týmto lekárom. Samozrejme, pokiaľ energie stúpajú, musíme aj zálohové platby im dávať. Viete dobre, že minulý sa spravilo teda z napájača, aby teda nebolo plynová kotolná, aby bolo vymelikostanie z napájača, ktorá teda je lacnejšia, výhodnejšia. Ja už teda neviem, jak ich donútiť. Keď to takto bude, zatiaľ ten doliečovák, tak potom nemá niekto dopadne vlastne ďalej, pretože budova, celá budova, stará budova, také tu nazvem, je 100% majetkom mesta Hlohovec, není ani v SROčke. Áno, takže potom neviem, čo budeme mu ponúkať asi niekomu. Asi viete, jak iné nemocnice teda sú, v takomto strave sú, viete, že aj štátne, ale teda štátnik aspoň koľkokrát ozdrží, alebo teda dajú nejaké výhody, čo tieto naše lokálne nie. Ale teda preveríme, takto poviem doslova, že takáto je situácia. Stanka, takáto je situácia, že oni sa to rozhodujú a nemáme ako, a to už, ale my už nemôžeme pristúpiť, aby mal niekto zadarmo. Viete, keď sa tam niekto začne polemizovať o tom, či bude platiť uplatovačku, ktorá uplatuje schody, alebo platiť alebo podieľať sa na platení spoločných veciek, ja už neviem potom, toto mám od konateľa, čo teraz rozprávam, že takéto problémy tam následne s niektorými lekármi, tak ja neviem, veď predsa ten pacient je lekárov, nie je mestský. A keď je našim občanom ide tam, a keď je niekomu lekárovi ide na vec, alebo musí hore tými schodami prejsť, tak všetci sa musia podieľať nejako aj na tej údržbe toho objektu, na tom čistení toho objektu a na všetko. Neviem, ja toto ešte preberiem teraz pánom, ale teda preberiem. Takéto je pravda. Nemám čo preberať, tak toto je presné 100%, čo som povedal, takéto je stanovisko. Nech sa páči.